Prečo by sa z tých najkvalitnejších lítiových článkov, ktoré sú vhodné pre lokomotívy a v tých banských náročných podmienkach fungujú bezproblémovo 6 a viac rokov, prečo by sa z nich nedali postaviť aj batériové úložiská? Bude to mať pre zákazníka, ktorý tie lokomotívy už má, ďalší sprievodný efekt, jednotné náhradné diely, môže si v rámci bane nejak šerovať energiu, ukladať ju, posilniť nejaký slabší banský segment batériovým úložiskom alebo v podstate po skončení životnosti tých článkov v lokomotíve si ich môže dať do batériového úložiska a môžu ďalej niekoľko rokov slúžiť. Takisto môžu slúžiť aj na testovanie alebo overovanie jednotlivých náhradných dielov, ktoré sa pre banské lokomotívy, ktoré sa potom dajú dať do batériového úložiska, otestovať a označiť ako vhodné alebo už po životnosti morálnej alebo technickej.